Takže pozdravujem vás. 24. september 2025. Dnes máme ten tranzit Mars, kvadratúra Pluto a naviac je tam ešte quincunx Urán, takže dosť silný vplyv, 3 silné planéty a môže sa spúšťať energia násilia, takže uvidíme, čo sa zjaví v hmote. Každopádne včera som sa snažila pre vás natočiť veľmi dlhé video o manipulácii, ale od 39. minúty 28. sekundy sa stalo to, že vlastne nejde tam zvuk. Tým, že nejde zvuk, tak nejdu ani titulky, pretože vlastne si to nenačítalo tú zvukovú stopu, tak nemalo z čoho vyrobiť tie titulky. Ja som vlastne už to video vymazala, pretože vždy tak robím. Nenechávam si svoje videá, pretože by som musela hromadiť ich na rôznych kartách a diskoch a je potrebné pochopiť, že život je neustála zmena a nemusíme mať všetko pod kontrolou a nemusíme veci konzervovať. Takže každopádne je to zaujímavé, že sa mi to ešte nikdy nestalo, že by takto nešiel zvuk. Takže som tak spokojne včera dokončila to video, teda predvčerom, potom ešte som vlastne dokončovala na môj druhý kanál, ktorý je o tarote. Tarot a asi o 12:30 som sa pobrala spať, strašne zničená, ešte som si zacvičila, pretože prosto ma bolel chrbát strašným spôsobom. Takže som si musela pred spaním zacvičiť a doslovne som zaľahla ako bábätko. Takže v tomto videu sa vám budem snažiť shrnúť to, čo som chcela povedať v predchádzajúcom videu. Dúfam, že v tom bude viac jasnosti, hlavne dúfam, že zvuk bude v poriadku a dúfam, že má zaznieť, teda že zaznie to, čo má zaznieť a že tam nebudú nejaké výpadky. Takže hneď na začiatku si povedzme, kto je to manipulátor vôbec, aby sme zistili, o čo ide v tejto téme. Takže je rozdiel medzi manipulátorom a takým veľmi slabým človekom, ktorý stále niečo sľubuje nejaké nápravy, prizná si chybu, má nejakú sebareflexiu, avšak potom znovu vyplakáva, že to nedodržala. Takže toto určite nie je manipulátor, pretože manipulátor nikdy nemá sebareflexiu. U manipulátora nikdy nebudete počuť, že by mal nejaký pocit viny alebo že by povedal, že urobila som takú chybu a ja mám na tom podiel viny. Takže určite tam nebude sebareflexia a určite tam nebude ospravedlňovanie, že OK, teraz som zlyhala, ešte mi daj šancu, ja to napravím. Toto tam neuvidíte. Takže manipulátor je človek, ktorý práve že nepôsobí ako takýto slabý človek, ale pôsobí často ako veľmi stabilná, pevná persona, ktorá sa hrá proste s tými našimi slabými miestečkami. Takže áno, častokrát to býva práve aj rodinný príslušník nejaký, ktorý nás veľmi dobre pozná a môže vlastne z tohto bodu, že nás veľmi dobre pozná, ako keby sa triafať do tých našich citlivých miestečok. Takže áno, je to tak. Ďalší znak manipulátora je, že túto slabosť, ktorú tak veľmi dobre pozná, otáča vlastne proti vám. Takže máme človeka, ktorý nemá sebareflexiu, nikdy si neprizná, že má nejaký podiel chyby, viny na tom. Nikdy nerobí chyby, proste všetko je perfektné. Pozná tie vaše slabé miesta a to slabé miestečko vaše otáča potom proti vám v tých krízach. Takže veľmi dobre tí ľudia vedia manevrovať. Na tomto funguje, že vlastne vycítia, čo je to vaše prázdne miesto
a oni sa s ním hrajú, áno. Ak má niekto stratu sebavedomia, tak to môže byť niekto, kto dokonale zaplňa tú záplatu a v nestraženej chvíli proste to otočí vlastne proti vám. Takže asi takto je to. Ďalšia vec, ktorá sa tam spúšťa, je pocit viny. Je to výčitka, ktorá potom sa otáča ako keby na pocit viny. Takže vy budete ten zlý, ktorý za všetko bude môcť, vy budete ten čudný, budete sa správať čudne a bude o vás hovorené, že ste ten človek, ktorý nie je prispôsobivý, nikoho nerešpektuje, je sebec a všetko bude o vás. Manipulátor vždy otáča všetko von. Von. Takže vy, ak nemáte pevné sebavedomie a silu, tak ľahko sa vám môže stať, že uveríte tomu, že ten človek, manipulátor, má pravdu. Áno? To je ďalšia vec. Táto výčitka potom sa otáča do takého pocitu viny. Všetko je tvoja chyba, ty sa nevieš prispôsobiť, ty si niekde neprišiel, vtedy keď si mal prísť, neprišla. Bude to opäť hádzané ako vlastne von na vás. Takže toto sú také hlavné znaky. Samozrejme to, že ten človek vie, aké sú tie slabé miesta, tak to je asi tá najdôležitejšia vec, pretože s týmito slabými miestečkami potom ten človek pracuje a pohráva sa s tým. Takže mala som tu veľa ľudí takých, ktorí napríklad sa nevedeli vymániť z niečoho takéhoto deštruktívneho a často je to tak, že tí ľudia napríklad dostávajú dary od rodiny, alebo je to zaťažené, nejako je to karmicky zaťažené pozemkom, alebo domom, alebo bytom. Sú tam proste nehnuteľnosti a s týmto sa pracuje na pozadí matérie a vlastne potom ako keby to dieťa ani nemá odvahu povedať, že proste má iný program alebo nepríde tam a tam, lebo v pozadí má stále to kolečko, že no počkať, ale predsa len tak nemôžem to takto spraviť a teraz vlastne je to fakt, že áno, proste príjmam tieto dary, takže na oplátku musím vlastne urobiť tak, ako sa odo mňa očakáva. Áno? Takže mali by ste si zodpovedať otázku, keď v niečom takomto ste, na čom to celé stojí. To je prvá vec, ktorá tam je. Na čom to celé stojí. A častokrát práve, to je to, čo som nedopovedala v tom predchádzajúcom videu, stojí to, áno, veľakrát na možno nejakých nehnuteľnostiach, pozemkoch. Poznala som dievčinu, ktorej proste mama venovala ako keby pozemok a ona keď chcela to predať a s tým hýbať, tak tá mama povedala, že no ale ja s tým nesúhlasím, to v žiadnom prípade ja ti to nedovolím a proste ako keby ju zablokovala, no? Čiže dala jej tzv. Danajský dar. Bol to taký dar, ako keď vlastne v Trojskej vojne ponúkla jedna strana tej druhej, tam pristavili takého trojského koňa a tá druhá strana netušila, že v tom trojskom koni sú vojaci, premiestnila si to na svoje územie a potom vlastne povychádzali z toho trojského koňa tí bojovníci a zničili vlastne všetko, čo tam bolo.
Takže áno, toto naozaj nie je dar taký prospešný, ale môže nás to naozaj niekedy veľmi zablokovať. Takže áno, častokrát to je tak, že rodič má nejakú predstavu a pokiaľ to dieťa ako keby ide iným smerom, tak to je vlastne to, čo tam je, čo dráždi vlastne toho človeka, ak je to takáto duša, ktorá je nevyvinutá určitým spôsobom, tak vlastne sa to bude prejavovať tak, že bude chcieť tento človek ako keby silou mocou mať ten pocit moci a bude to ako keby vysielať cez rôzne veci, áno, takže bude tam výčitka, toľko sme obetovali a ty proste takto a tak. Čiže veľakrát rodičia to aj dobre myslia a proste chcú, aby tie deti sa mali dobre, ale nedomyslia to vlastne v tom, že vlastne zoberú tomu dieťaťu silu. Pretože vy keď stále dávate tomu dieťaťu, všetko mu dávate a proste je ako keby v takej bavlnke. Toto sa týka teraz mnohých mamičiek a mnohých aj žien. Keď som bola minulé na plavárni, tak tiež som tam videla takéto nezdravé matky, ktoré úplne nenechali to dieťa ani dýchať, začali skladať veci mu hneď v tej skrinke, dokonca tá matka začala skladať veci aj tej kamarátke toho dieťaťa. Potom vlastne išla aj na ten bazén sa pozrieť na ten výcvik a celú dobu to tam držala a celú dobu to kontrolovala a celú dobu tam bola. Áno, je to také, že matka sa bojí o dieťa, chce sa o neho čo najlepšie postarať, ale časom sa stane to, že ho vlastne zaškrti tou starostlivosťou a tou svojou láskou a nielen to, začne mu ako keby dávať materiálne nejaké vymoženosti. Častokrát hovoria deti, a to vlastne s týmto som sa stretla aj v základnej umeleckej škole, že deti povedia, keď bude mať jednotku z matematiky, tak mama ma zoberie, ja neviem, na Seychely príklad, alebo v nejakej krajine pôjdeme do Mexika, ktoré je drahé, alebo pôjdeme do Peru na hory, ale musí mať jednotku. Toto je skutočné vydieranie. Nenazývam to motiváciou, nazývam to vydieraním, pretože to dieťa by malo hľadať tie svoje motivácie vlastne cez úplne niečo iné. Takže takto to vlastne začína v tom rannom veku a potom vlastne časom to dieťa stráca silu. Jednoducho stráca silu a začne byť také neisté. Je to aj tým, že má takýchto rodičov, ktorí všetko chcú kontrolovať, riadiť. Časom vlastne to dieťa si povie, že nie je dostatočné a časom, keď začne byť to dieťa dospelé a dajme tomu, nebude sa mu dáriť až tak možno v tých nehnuteľnostiach, ako napríklad jeho rodičom, jej rodičom, tak ten človek proste úplne ho to začne tak žmýkať a vlastne vznikne také presvedčenie, že ja to takto neviem a proste vždy, keď sa s týmito rodičmi to dieťa stretne, tak ako keby ho to bude oslabovať na nejakej úrovni, pretože tí rodičia mu budú pripomínať, že my sme boli veľmi úspešní a čo ty robíš a ty proste ideš úplne inou cestou a už sa spamätaj a tak ďalej a tak ďalej.
Takže toto sú základné veci. Samozrejme, môže to byť aj tak, že vo vzťahu žena-muž, áno, že proste, alebo vo vzťahu aj žena-žena, kľudne muž-muž, to už dneska to je pomiešané. Tak jeden má potrebu kontrolovať, vlastniť toho človeka a vy si to všimnete na takých maličkostiach, keď niekde pôjdete a pekne sa oblečiete a všimnete si, že napríklad ten muž začne žiarliť, že sa na vás niekto pozerá a potom bude vám napríklad kontrolovať telefón, s akými kamarátmi, kamarátkami si píšete a tak ďalej, s kým sa stretávate. Začne vás tak pomaly spracovávať, že toto nie je normálne, že predsa to vy ste vo vzťahu, ale vzťah nie je konzerva. A takisto ani rodičovský vzťah v tematike rodiny nie je konzerva. Takže nemalo by nás to dusiť ani škrtiť a mala by tam byť sloboda. Ak tam nie je sloboda a je to založené iba na výčitkách, tak vlastne je to veľmi zlé. Takže toto sú hlavné znaky a teraz vám poviem tie otázky vlastne, ktoré som chcela rozvinúť na konci toho videa a tie otázky tam potom nezazneli, pretože to video nefunguje a nemá zvuk. Takže prvá otázka je, akí sú tí plusoví ľudia a akí sú tí minusoví ľudia, ktorí ľudia vám dobíjajú baterky a ktorí ľudia vás vyčerpávajú. Dobíjajú nám baterky ľudia, ktorí nás podporujú, ktorí nám dôverujú a my dôverujeme im. Vieme, že keď im niečo povieme, tak oni nebudú tou hlasnou trúbou a nerozhlásia to všetkým a nebudú sa s nás ani smiať, ani nás ponižovať. Nebudú ani zneužívať tieto naše slabé miestečka tým, že poznajú vlastne tie naše zranenia a keď sa nám niečo nepodarí, tak nepovedia: ja som ti to hovorila, prestaň už s tým podnikaním, niečo začni robiť normálne, ale začnú s vami hľadať nejaké nové riešenia a stratégie, vypočujú vás a je tam mäkkosť, úprimnosť, cítite teplo, takú podporu. Áno, nie je to na úrovni, že vám niekto berie energiu. Minusoví ľudia sú skeptickí, nepodporujúci, môžu to byť ľudia, ktorí vás chcú kontrolovať, zdriapiť, môžu to byť ľudia, ktorí vás zahlcujú svojou energiou a vy máte pocit, že oni proste všetko vedia, ale potrebujú ako keby vyhádzať všetok obsah na vás a vás sa potom nespýtajú, že čo máte nové. Proste slúžite im len ako nejaká odpadkáreň, kde potrebujú vyložiť ten svoj náklad a tie svoje odpadky a v princípe až tak ich to nebude zaujímať, že čo sa tam u vás deje, ale bude tá motivácia ja, áno, ja, aby som bol spokojný, takže sa s tebou stretnem, porozprávam ti všetky moje zážitky, príbehy a potom poviem, vieš čo, ja nemám až toľko času, sme v kontakte, však píšeme si, voláme sa si a vy sa nedostanete k slovu. Takže toto je zaručenie minusový človek, negatívny človek, ktorý vás nepodporuje, zahlcuje vás. Ste preňho len taký odpadkový kôš, kde si on proste odloží tie svoje vrecká smetí. Ďalej sú to negatívni ľudia, ktorí vytvárajú skeptický oblak a na všetko vám povedia, aké je to ťažké, aký je život boj. Nebudú vás podporovať v nových ideách ani nápadoch. Vy prídete s niečím pozitívnym a budete tam mať krásne motýliky a ten človek vás zrazí dole. Počkaj, veď to nie je tak, teraz to zle vidíš, ešte počkaj, ešte toto, ešte počkaj, kým deti budú veľké, ešte. A vlastne všetko vám zničí takýto človek. Takže možností tam môže byť veľa. Teraz chcem, aby ste si povedali, ktorí sú tí ľudia, ktorí vás podporujú a ktorí sú tí ľudia, ktorí vás nepodporujú. Tu niekde začína problém, pretože
ľudia niekedy vedia presne, ktorí ľudia ich podporujú a nepodporujú. A ak sú to ľudia z rodinného kruhu, ktorí ich nepodporujú, tak oni povedia, no dobre, ale predsa je to moja sestra a ja teraz nemôžem takto, nemôžem proste nič s tým robiť. A tí ľudia vlastne potom idú v tých kolečkách, stretávajú sa na nejakých oslavách, narodeninách, meninách a potom stále sú nespokojní a hovoria, takto to už nemôže ísť ďalej, nie je tam rešpekt, nie je tam úcta, proste niekto ma zosmiešňuje, ponižuje, dáva mi najavo, aký som lúzer. Takže keď máte aspoň štipku sebalásky, tak by ste toto mali vypozorovať, zobrať to ako fakt. A vlastne tu sa systém s nami pohral, pretože, ako som spomínala v predchádzajúcom videu, vlastne ľudia majú toto v hlave, že ja predsa nemôžem nič robiť, lebo je to moja rodina. Ale vieš tam dať minimálne nejaký odstup a vieš sa podľa toho zariadiť. A už nebudeš chodiť ako taký psík a proste žobrať o svoju pozornosť, uznanie, lásku. Budeš si ju sám dodávať, budeš staviať silu a skrátka budeš si uvedomovať, že tam ťa to ťaha dole a nebudeš si robiť vlastne zlé sám sebe, pretože máš k sebe sebarešpekt, máš k sebe sebalásku a máš aj seba úctu nejakú. Takže tuto často ľudia zlyhávajú. Na čom ešte ľudia zlyhávajú? Myslia si, že keď manipulátorovi povedia, že sa cítia zlé a že on robí to a takto to nemôže fungovať a majú nejaký úprimný rozhovor, myslia si, že niečo sa zmení. Ale manipulátor vlastne nedokáže sa zmeniť, pretože je to jeho spôsob myslenia, je to porušený spôsob myslenia, kde vlastne manipulátor vie zmeniť iba stratégiu a manipuláciu, ale nevie ako keby prekliknúť na nejaký iný vzor, no pretože jednoducho je to taká duša nevyvinutá. Myslím si, že manipulátori prosto sú nevyzreté duše, ktoré sú veľmi zranené a na základe svojich potlačených, veľmi potlačených, zatlačených zranení chcú mať ako keby pocit moci a chcú vlastniť druhých a prosto nevedia to inak spracovať, ale v pozadí vlastne je tá ich konkrétna skúsenosť. Takže áno, častokrát ľudia, ktorí sú šikanovaní, tak potom šikanujú aj iných. Ľudia, ktorí sú napadaní, tak dodrbávajú iných. Je to tak. Takže tuto ľudia robia chybu, pretože si myslia, že proste keď tomu manipulátorovi akože sa zveríte s veľkou úprimnosťou, tak on bude roztečený a povie vám, že áno, dobre, teraz sa to zmení, ale nič také sa nestane. Pretože ten manipulátor trochu bude ticho, chvíľku bude ticho, ale potom vymyslí nejakú inú stratégiu. Je to niečo také, ako keď klamárovi vy poviete, že strašne klame a on vám sľúbi, že už nikdy klamať nebude, ale potom vlastne zmení iba spôsob klamstva, začne to možno nejako inak prifarbovať, dofarbovať, ale v podstate klamár klamárom vždycky zostane. Takže je to podobné. Takže tuto vlastne sú najčastejšie príčiny, prečo ľudia zostávajú v tom. Prečo ľudia ešte zostávajú v tom deštruktívnom, majú pocit, že už nemajú na výber. Ten systém ich tak vyformoval, že oni majú pocit, že keď sa pohnú ďalej, tak to bude komplikované, bude to plné prekážok a možno už zlyhali veľakrát a už sa im nechce opakovať tú skúsenosť, už sa im to nechce zopakovať, že by vyšli z diskomfortu, vyšli by do risku, urobili by znovu niečo nové, pretože sa boja, že to nevyjde. Ale prosto opak je pravdou, pretože tým, že to sa nerieši v rodine a kdekoľvek aj v partnerských vzťahoch, tak vlastne tá duša stagnuje. Čiže vlastne nie je tam rast a tá duša potom vlastne
nemá silu, samozrejme nerastie a je ako keby zablokovaná. No? Takže je to tak a všetko sa dá riešiť, ale musíte mať otvorené dvere. Takže musíte začať vlastne v predstave to vytvárať, že ten nový život a tie nové kroky, ale aj reálne ich robiť. Ďalšiu otázku, ktorú by ste si mali dať, čo je to slabé miesto, čo ten manipulátor využíva. Je to možno naša dobrota niekedy, že každému chceme pomôcť a sme fair. Možno, že je to naša naivita svojím spôsobom. Možno, že sú to slabé miestečka ako nedostatočné sebavedomie a tak ďalej a tak ďalej. Takže aké je to slabé miesto, ktoré vlastne ten manipulátor pozná a opakuje sa to v kuse. Čo to presne je? A tam by ste mali začať. To znamená, mali by ste to slabé miestečko si uvedomovať a pozorovať aj svoje správanie, čo na vás účinkuje, a pri manipulátoroch je dobré si dávať odstup. Takže manipulátor, keď vám zavolá a niečo po vás chce, tak mali by ste si povedať, že rozmyslíte si to a dať si odstup, pretože tí manipulátori, oni sú veľmi prefikaní a tým, že vedia vlastne tie slabé miestečka, tak vedia sa s tým veľmi dobre vysporiadať a vedia aj zahrať na city tým príslušným spôsobom, ktorý na nás funguje. A vedia aj to, čo na nás funguje, to znamená, môže tam byť niečo také, že nám niečo sľúbia, alebo proste môže tam byť milión vecí, samozrejme. Takže čo to presne je, čo sa tam opakuje, a tam by sme mali začať vyvíjať vlastne ako keby silu. Áno? Čiže keď mám nedostatočné sebavedomie, tak prosto začnem pracovať s tým na poli akceptácie a začnem sa prijímať. Takže nemusíme byť všetci rovnakí, môžeme byť aj odlišní, áno. Častokrát, áno, ten systém nás nejakým spôsobom tlačí, aby sme proste išli rovnakou módou, rovnaké šaty, rovnaké účesy. A ja som tiež minule nastúpila do električky a takí mladí ľudia tam sedeli a jeden z nich hovorí, že Doriti, čo sme v 60. rokoch, čo sme proste uviazli v minulosti na margo môjho účesu, áno. Pretože takýto účes málokedy vidíte niekde a väčšinou ženy majú dlhé rovné vlasy, alebo majú vlasy po ramena, alebo staršie ženy majú krátke vlasy a nie je to až také časté. Ale dovoľte si pre seba aj účes, v ktorom sa cítite dobre. A samozrejme, ono sa to mení, takže ja som mala tiež dlhé vlasy, teraz mám takéto, možno, že za rok znovu budem mať dlhé vlasy, alebo budem mať polodlhé vlasy. V každom prípade by sme takto nemali fungovať. A toto má oveľa hlbší charakter, pretože je to tak, že áno, je tam rovnaký typ módy, rovnaký typ účesu a ktokoľvek sa odchyľuje od toho normálu, tak je mu to dávané ako keby, že je čudný, že je exot, áno. A to vlastne dokážu vyrobiť aj tzv. Naši vlastní, naši rodinní príslušníci. A vy napríklad môžete prísť na návštevu a začne sa komentár, ako ste pribrali, schudli, aké máte vlasy, akú máte farbu, prečo nosíte takéto legíny a čo by ste mali a mohli. Toto je veľmi zlé a toto by sme tiež nemali dovoliť, aby vlastne to takto ľudia komentovali a ohodnocovali a nie sme nikde na súde. A v konečnom dôsledku nech sa každý pozrie sám na seba a potom nech komentuje. No, pretože ja nikomu nehovorím, že prosím ťa, ty si tučná, schudni,
Nikdy to nepoviem starším osobám, určite nie takýmto spôsobom. Takže ten rodinný súd ako keby je veľmi mocný. A ja si myslím, že v dôsledku toho aj vznikajú tie samovraždy, pretože hlavne v tom krízovom veku, vlastne v tých, 18 rokoch, 16-17, už sa to začne, kedy si človek začne hľadať tú takú svoju identitu špecifickú, špeciálnu, tak tam už vlastne vzniknú tlaky, že pozri sa na seba, ako vyzeráš, aké máš vlasy a pre Boha, čo to máš na sebe, daj si široké rifle, ako majú ostatní. Takže keď je to takýto rodič, tak vlastne už veľmi skoro sa tam začínajú objavovať takéto nejaké veci, že ten rodič chce mať to dieťa pod kontrolou. Dokonca chce, aby nosil nejaký účes, aby konkrétne nejako vyzeral. Je to každopádne zaujímavé, ale je to taký rodinný súd. Určite v každej rodine je minimálne takýto jeden rodinný súdca, ktorý všetkých takto dáva do láty. Takže na toto sme si zvykli a toto sa znormalizovalo, toto je normálne, áno, môžeš povedať na druhého svoj názor, akurát, že tie slová vedia toho druhého tak spacifikovať a zničiť, že potom sa vlastne môže stať, že jednoducho ten človek má 17-18 rokov a proste prereže si žily a povie si, že už tu nechce byť, za takýchto okolností mu to teda nestojí. Že keď to teda chcete takto, tak OK, ja končím. Áno. Takže tam vznikne niečo také. A ja musím povedať, že som minule počula v ženskej šatni na plavárni taký zaujímavý telefonát. Bola to mladá dievčina, ktorá sa prezliekala, proste išla do fitka a volala vlastne s mamou, chcela jej niečo dôležité povedať, mala ju na odposluch a chcela jej aj povedať, že pôjde k niekomu spať, že či vlastne to môže takto byť. Chcela jej oznámiť, že teda nebude večer doma. No a tá matka, v tom telefóne bolo vidno, že si tam riešila svoju prácu a zdravila tam ľudí naokolo. Dobrý deň, dovidenia. No vieš čo, Terka, teraz ja teraz porozprávame sa o tom doma, Zlatičko, dobre? A ona jej tak chcela povedať niečo dôležité a tá mama dokonca sa tam rozprávala ešte ako keby s inými osobami. V tom telefonáte to bolo počuť, ako keby že odchádzala z roboty a ešte hrala to divadlo, ten afekt, že dovidenia, majte sa a proste takto vlastne hrala tú hru dokonale. No a vlastne nezachytila ani tú správu, že tá jej dcéra nepríde domov, pretože jej chce oznámiť, že vlastne ona domov dnes nepríde. Táto dcéra potom zložila ten telefón a hovorí tej druhej kamarátke, no vidíš, čo som ti hovorila, to je klasika. Však akože moja mama ma ani nepočúva. Pre ňu je dôležitejšia práca ako ja. Takže vlastne áno, ja som si hovorila, že skutočne presne tento nezáujem a tento taký uponáhľaný spôsob života, že Zlatičko, teraz nemám čas. Ak však sa toto stane 3-4 krát takejto dievčine, že povie tej mame niečo dôležité, ona stále povie Zlatičko, teraz nemám čas, tak vlastne vznikne taký pocit, že nie som ani dôležitá, áno. A to je vlastne ale ten opačný ako keby extrém, to už je ten nezáujem, áno, ale aj tak je to toxický vzťah, tam sa to tak prelína vlastne toxicita, kontrola, manipulácia, ono sa to tak všelijak vlní a my si niekedy myslíme, že manipulátori sú takí veľkí psychopati, ale manipulátori majú presne premyslené ťahy, oni majú niečo v tom mozgu tak vyvinuté, aby prikrašľovali tú realitu podľa toho, ako sa im hodí. Častokrát sa pohrávajú so slovami tak, aby sa im to hodilo, pokrčia to do toho svojho príbehu a potom o vás rozprávajú v zákulisí niekomu inému, že ona povedala to, on povedal to
a vytvárajú o vás obraz, ktorý vlastne nie je pravdivý. Takže vy si to ani nemusíte všimnúť, ako niekto pekne pracuje s informáciami a posúva ich ďalej. Ale skrátka, áno, myslím si, že je potrebné hovoriť o manipulácii. Je toho teraz strašne veľa. A tým, že sme v 9-kovom roku, tak sa uvoľňujú staré obsahy, staré vzorce, ktoré tu boli kedysi ešte u tých starších generácií. To znamená pocit kontroly, taká slušnosť prehnaná, maskovanie, áno, stratégie. Toto všetko už ľudia nechcú žiť. Takže nedajte si skaziť ani vzťahy a ani svoj život. A vlastne treba si to takto vziať do úvahy, že čo je to slabé miestečko, s čím ten manipulátor pracuje, na čo sa stále nachytáte, čo je tá výčitka, kde to proste drží. A potom vlastne ísť do tých konkrétnych krokov, trošku to tak pozorovať a samozrejme dať tam nejaký odstup a pozorovať tieto manévre, čo to s vami robí, čo sa spúšťa a nedať si zasahovať do života a byť pevný, mať svoju silu. Čím som staršia, tým si viac uvedomujem, že je dôležité si uvedomovať svoju silu a nie je dôležité ani tak, či sme finančne stabilní. Samozrejme nejaký základ musíme mať, ale keď máme sílu, tak sme napojení na intuíciu a máme otvorené možnosti. Častokrát ľudia si myslia, že nemajú vôbec žiadne možnosti a že už sú zablokovaní. Ale samozrejme je tu ešte otázka, čo ma učí ten manipulátor, čo ma to učí, čo musím vyvinúť, aby som sa z toho dostala, čo je to citlivé miesto a to citlivé miesto otvoriť a zvedomiť si to, OK, tak je to na tomto, to stojí, toto vlastne ten človek zneužíva, takže v princípe je to veľmi jednoduché. Niekedy, keď sa nám napríklad zauzlia vlasy dlhé, keď majú ženy a zauzlia sa im vlasy, dajme tomu, proste sa vyfénujú a nerozčešú si vlasy, tak to riešenie je častokrát jednoduché a niekedy stačí zobrať iba taký malý kúsok vlasu a potiahnuť ho správnym spôsobom a ono sa to rozpletie, ono sa to uvoľní. Ako náhle ale však začnete to so sílou všetko vyčesávať a tak si urobíte ešte horšie. Takže na manipulátora nikdy nereagujeme otvorene, určite nie. Tichý súhlas a tichá sila, nie súhlas, ale taká skôr tichá sila je viac ako keby som sa mala s niekým hádať a ešte to krmiť, takže tam pomáhajú len skutky. Áno, častokrát áno, pretože ten manipulátor on tak poťahuje nitky, on sa pohráva, on skresľuje, on krčí tú realitu, potom o vás rozpráva nejaké iné veci, vytvára iný obraz. Tým, že vytvára iný obraz, tak aj ľudia uveria, že je to také, aké ten človek hovorí. No a možno tomu uveríme aj my, že proste ten manipulátor sa s tým tak pohrá, že zistíme, že my sme tí vinní. Ale v momente, keď tam je výčitka iba do jednej strany, že vy za to môžete, tak tam zbystríte pozornosť, pretože vždycky v tých vzťahoch by to malo byť obojsmerné, áno. Ak niekto nemá sebareflexiu, tak pravdepodobne bude patriť do kategórie manipulátora. Prosto je to tak a bude tam pracovať s tými citlivými miestami a s tou výčitkou. Takže muž podvedie ženu napríklad a ona keď to zistí, tak urobí veľkú drámu, zrúti sa a on povie tej žene: vidíš, pozri sa na seba, ako vyzeráš, veď to je tvoja chyba. Takže vlastne tá žena uverí tomu, že ona je nedostatočná a
on pozná jej slabé miestečko, že ona si všetko vzťahuje na seba, má prílišnú sebareflexiu aj zaňho a prosto má nedostatok sebavedomia. Čiže s akým citlivým miestom pracuje ten manipulátor, na tom musíte stavať, aby vás to nezraňovalo, aby ste boli pevní. Potom druhý krok je aj akceptácia. Odlišujem sa síce od možno rodiny, od všetkých, ale mám hodnotu a akceptujem to a staviam ten svoj život ako taký hrad. Staviam tú silu, vyvíjam sa, rastiem, nedovolím, aby ma niekto zastavil, aby mi niečo zastagnoval. Takže takto. Čiže aká je tá lekcia, čo ma ten manipulátor chce naučiť? Častokrát vlastne osobný rozvoj nerobí dobrú službu, pretože osobní rozvojári častokrát hovoria, že však je to tvoja rodina, veď sa spamätaj, ostaneš sama, musíš odpúšťať a musíš ho oponoponovať, milujem, odpúšťam, prepáč, ďakujem. Áno, súhlasím, tú krivdu si nemôžeme niesť do nekonečna, ale nemôžeme byť ani naivní, pretože had bude vždy hadom a nezmení sa na nejakého baránka proste. Keď bude mať príležitosť, tak to bude kobra, ktorá je nebezpečná, bude mať jed a štipne nás proste. Ak sme u niekoho doma a ten človek púšťa plyn, tak prosto nebudeme to preverovať, že toto je naša rodina, a nebudeme si to takto ako ospravedlňovať, ale jednoducho odídeme, pretože nás to trávi, áno. Takže to je vlastne ako taká metafora na tú toxicitu. Takže tak, čiže kto je plusový človek, kto je minusový človek, kto mi odoberá energiu, kto mi dodáva energiu, kto stále ukazuje prstom na mňa a dáva mi výčitku, pravdepodobne je to proste veľmi taký človek, na ktorého si musím dávať pozor. Kto ohlasuje o sebe, že je super kráľ, častokrát manipulátori krásne sa vedia oslniť do reflektorov, akí sú oni obetaví, úžasní. Budú tento obraz prezentovať všade naokolo a vy budete mať pocit takej nedostatočnosti a ľahko tomu uveríte. Takže prosto tieto otázky je potrebné si zodpovedať. Takže čo je tá výčitka, čo je to slabé miesto, a keď je to človek, ktorý vlastne nikdy nerobí chyby a nikdy si neprizná chyby, tak tam tiež spozornite. Potom je tam samozrejme vysielaný pocit viny a strachu, ktorý veľmi dobre funguje na niektorých ľudí, takže tí ľudia splasnú uši a ešte si to potvrdia, že nemám na výber, proste takto musím ísť. Snažte sa dávať si do seba, že máte na výber a snažte sa pracovať aj s nejakými vizualizáciami v rámci toho, že čistenie čakier a vlastne toto ja všetko mám v mojom online kurze, kde ja pracujem s ladičkou, ktorá je na úpravu DNA, kde vlastne ako keby si doplňam svetlo. Samozrejme, môžeme si doplňať svetlo a dávať si vizualizácie, ale ak nenastavíme ľuďom správne hranice a ak nevieme povedať, počúvaj, tuto si ma urazila, tuto už si prehnala, tuto nemusíš rozberať môj účes, ani účet, ani môj život. Prosto, ako náhle to nie je o slobode a je to o zosmiešnení, ponížení, zbystrite pozornosť. Proste ľuďom toto prípada normálne a nie je to normálne. Proste sú to toxické vzťahy. Ale ľudia si to krásne tak chcú ospravedlniť, že toto je moja rodina, ja teraz musím niečo naplňať, takže musím tam chodiť, musím kupovať tie darčeky, musím a potom vlastne sa cítia strašne po pár rokoch, pretože si pripadajú ako takí najväčší dementi a najväčší pajáci, ktorí len robia všetko zo slušnosti.
a vlastne nevidia tam žiadnu zmenu, tie vzťahy sa nepohybujú ďalej. Takže nič nemusíte a proste áno, niekedy práve to, že takto nás niekto zdrbáva, tak to je práve pre nás tá potrebná lekcia a nemusíme byť v tom. Môžeme to zrecyklovať, áno, súhlasím, nemusíme ísť s krivdou, nemusíme sa v tom máchať, ale nemusíme ani dovoliť druhým, aby nás demolovali, aby nám ničili život. Takto to nemá určite vyzerať. Tak, asi som vyčerpala všetko. Zase dlhé video a neviem to spraviť kratšie, ale verím, že vám to niečo dalo. Dávajte si do hlavy stále, že máte na výber, pretože to je to, čo som spomínala. Ten hlas vnútorný, keď vychováme tak, že nemáme na výber a že nie sú pre nás žiadne možnosti, tak on nám ani žiadne možnosti nebude dávať. Kdežto, keď mu zadám takú požiadavku, hľadaj tie možnosti, tak ja ich budem vidieť aj na internete. Ja budem narážať na ľudí, ktorí majú niečo podobné ako ja. Ja budem narážať na videá, ktoré ma vyslobodzujú. Ja budem zrazu proste spoznávať ľudí, ktorí aj mňa dokážu nejakým spôsobom zobudiť, vyslobodiť, transformovať. A potom je to krásne, pretože jeden zobudza druhého, tretí štvrtého. A vlastne áno, tu sa systém dokonale pohral s nami a som si istá, že aj tá rodina je nejaká slučka, ktorú sme si my sami ale vyvstávali a o to viac vlastne, že Slovensko je v šestkovej vibrácii, takže je tam dôraz na rodinu, tradíciu a proste tieto hodnoty. Ale veľa ľudí trpí v tom, pretože sú to práve tie toxické vzťahy a časom aj veľmi sťahujúce manipulátorské vzťahy. Takže dávajte si do hlavy tomu vnútornému hlasu, dávajte príkaz, hľadajte možnosti, otvárajte ako keby to vedomie. Môžete si predstaviť, že sa vám otvára hlava a že do vás vstupuje nejaké svetlo. Čistite si telo, pracujte s telom, pracujte s pohybom a uvidíte, že sa veci proste zlepšia. Mám možnosti, mám na výber a vlastne ale musím sa chcieť vyvíjať, pretože ten manipulátor mi dáva nejakú lekciu do toho života a práve chce ma popohnať možno k inému životu a k lepšiemu životu a k novej sile. Takže nič nie je náhodné, každá lekcia niečo prináša. Ja sa s vami rozlúčim, majte sa krásne a nedajte sa zmyklať a nedajte sa vyžmýkať. Pozdravujem vás.